Já vás vítám u televize Život jako hra. Moje jméno je Aleš Vrána a jsem profesionální certifikovaný kouč a trenér koučů a dneska pro vás mám něco speciálního, protože tady mám rozhovor s naším koučem Michalem Pažitkou. Michale, ahoj. Ahoj Aleši. Jak se máš? Ale já se mám skvěle a já jsem moc rád, že jsi přijal pozvání do tohoto pořadu, protože je to skvělý, že jsi přišel, abychom dali našim divákům tu možnost tě poznat. A tak se do toho pojďme rovnou pustit, co říkáš. Pojďme se podívat na to, aby se nám představil. Zkus našim divákům říct, kdo jsi, co tě k nám přivádí, něco o sobě. Tak ešte raz, moje meno je Michal Pažitka a venujem sa koučovaniu. Ku koučovaniu som sa dostal vlastne, teraz to bude asi rok a pol, ale ten proces bol oveľa dlhší. A začínalo to vlastne v dobe, kedy som si uvedomil, že chcem pomáhať ľuďom. Ono sa hovorí, že v živote sú dôležité tie dva dátumy, že jeden keď sa narodíme, jeden kedy zistíme prečo. A ja mám pocit, že ten môj druhý dátum, a nemám pocit, som presvedčený o tom, že to môj druhý dátum, kedy som zistil, prečo som sa narodil, tak bolo veľmi brzo, keď som to zistil. Vlastne už niekedy na základnej škole, kedy mi naozaj bolo blízke pomáhať ľuďom a nejak sa s nimi baviť o ich živote. A to ma viedlo k tomu, že teda budem pomáhať ľuďom aj v budúcnosti, tak som si povedal, že zo mňa bude skvelý doktor a budem tých ľudí liečiť. A to ma dostalo na medicínu. Tam som si ale uvedomil, že tá cesta tej medicíny úplne nie je to, čo mi vyhovuje a že ľuďom chcem skôr pomáhať akože skrz tú mysel. A cez to, jakým spôsobom rozmýšľajú, prečo premýšľajú tak, ako premýšľajú, prečo robia to, čo robia. Toto ma zaujímalo. Tak som si povedal, že psychológia je tá cesta. A taký, že byla. Takže som sa dal na psychológiu a vedel som, že ona mi otvorí hrozne veľa možností a ja si potom budem môcť vybrať práve oblasť, ktorá ma ako keby zaujíma, ktorá mi bude blízka, lebo nechcel som byť taký ten klasický klinický psychológ. Vedel som, že chcem niečo viac a že môj potenciál je niekde úplne inde ako v tejto oblasti. Takže takýmto spôsobom som sa dostal ku koučovaniu a ono to nabralo veľmi rýchly spád, takže som si o tom začal zisťovať a našiel som si teba, našiel som si koučovanie Život ako hra a slovo dalo slovo a proste teraz som tu a užívam si to a je to super. Skvělý, díky moc. A ty jsi se teda dostal ke koučování a když bychom teďka mluvili o tvojí zkušenosti s tvými hráči, zkus nám říct, kdo jsou vlastně tvoji oblíbení hráči, jaký jsou ty oblíbené hry, které rád koučuješ a tím bychom mohli začít tu zkušenost. Když si naši diváci budou chtít představit, komu ty pomáháš a vlastně co jsou ty častý témata nebo situace, ve kterých se k tobě dostávají. OK, tak tou mojou históriou, tými skúsenosťami prešiel som si rôznymi témami, či to boli vzťahy, nejaký osobný rozvoj, práca na sebe, osobná ako keby spokojnosť, potom budovanie biznisu, nejaký leadership a tak. Takže prešiel som si rôznymi témami a musím povedať, že aj keď som človek ako keby cez vzťahy a celý život som bol skôr ten, ktorý riešil naozaj najviac tie vzťahy, tak teraz som prišiel na to, že ma baví viac to vedenie ľudí a budovanie niečoho väčšieho, nejakého podnikania, nejakého biznisu a bavia ma hry, kde vlastne sa buduje tím. Takže mám rád ako keby hry lídrov. Kto je môj taký obľúbený hráč? To by som rád povedal, že sú to ľudia, ktorí chcú od života niečo viac. Ktorí majú v záujme a ich zmyslom je dokázať niečo viac, pomôcť ľuďom, alebo ich hra, to, čo vlastne robia, má dopad na viacerých ľudí. A to ma najviac baví, keď môžem skrz niekoho mať vplyv v pozitívnom slova zmysle ešte na ďalších ľudí. Takže takýmto spôsobom veľmi rád ovplyvňujem ten život toho človeka. Takže ma bavia veľkí hráči, ktorí majú veľké hry, takže budujú si podnikanie, biznis, budujú si tím. A mňa na tom baví ešte to, že taký ten ľudský prístup k ním. Pretože často tí ľudia, s ktorými sa stretávam, tak majú to, vedia, čo chcú od života, vedia, čo by mali robiť a častokrát ako keby zabúdajú trošku na tú ľudskú stránku. Že na to, aby som mohol pracovať s ľuďmi a vybudoval si kvalitný tím, tak musím byť takisto človek a k tým ľuďom sa správať ako človek. Takže toto je to, čo ma baví, ako keby tých ľudí, či sú to manažéri alebo nejakí riaditeľia, čo ich tak trošku stiahnu do tej ľudskej roviny. Takže to je ono.
Super, já se tě teďka zeptám, a možná to tady už trošku zaznělo, ale proč ty a koučování? Jaký to má smysl, ty a koučování? Zmysel je a koučovanie. Ten zmysel je obrovský a tým úplne najzákladnejším zmyslom je pomoc ľuďom. A tak ako som vravel, už od malička som nejakým spôsobom pomáhal ľuďom, ale bol to iný spôsob. Ja som vedel, čo chcem robiť, ale mal som nesprávny nástroj na to. Pretože častokrát som preberal zodpovednosť za tých ľudí, za ten ich život, za tú ich hru. A tým pádom, keď som za to preberal zodpovednosť, tak to nejakým spôsobom aj som žil ten ich život, tú ich hru. A toto úplne nefunguje. A ja som prišiel na to, že koučovanie je veľmi najefektívnejší spôsob pomoci ľuďom, dostať ich z bodu A do bodu B a sledovať taký ich individualitu a vlastne vyzdvihovať ich potenciál. A to je ďalšia vec, čo ma baví. Ukazovať ľuďom skrz otázky a tú konverzáciu, že tie ich limity, vlastne limit je obloha, jak sa hovorí. Takže že oni dokážu oveľa viac, než si vôbec vedia predstaviť. A to ma na tom baví, keď v tej konverzácii prídu na to, že v tom, čom žili doteraz, tak úplne to tak nie je pravda, že dokážu naozaj viac a v tom v nejakom možno obmedzení malom, v ktorom boli, tak ono to obmedzenie vlastne úplne není a stačí nad tým trošku popremýšľať alebo odpovedať si na nejakú otázku a ono to zmizne. Skvělý, děkuju moc. A pojďme se teďka podívat na to, aby tě mohli naši diváci trošku lépe poznat jako člověka. A když bys zkusil popsat svoje nejdůležitější hodnoty. A poté se pojďme podívat i na tvoje silné stránky, o kterých víš. Jo, tak jaký jsou tvoje hodnoty a tvoje silné stránky? Tak, moje hodnoty. Mojou určite obrovskou hodnotou sú vzťahy. Som človek, ktorý je naozaj taký vzťahový a dáva si záležať na tom, aby ten vzťah fungoval. A to si dávam záležať aj v tom koučovaní, pretože je to predpoklad tej efektívnej spolupráce. Pokiaľ si s tým človekom nebudem dobre rozumieť a nebude tam vybudovaná tá dôvera, na ktorej si naozaj zakladám, tak to koučovanie nemusí mať taký efekt. Takže ja osobne chcem, aby keď mám svojho hráča, tak a aj keď napríklad skončíme spoluprácu, tak si po niekoľkých rokoch nepovedia, že jo, to je ten týpek, co mne koučoval, ale povedia si, to je Michal. Že budú ako keby, bude tam nejaký ten vzťah a to je pre mňa dôležité, to je jedna z mojich zásadných hodnôt, takže vzťahy. S tým si viaže rodina a takisto vzťahy v tej rodine a veľmi dôležitou hodnotou je taký ľudský prístup. Ľudský prístup a taká priateľskosť. Toto sú veci, ktoré mám veľmi rád a ktoré vsádzam aj do svojho koučovania a na ktorých si zakladám. Takže to je ono. A potom si sa ma pýtal na silné stránky, o ktorých viem. Silné stránky, o ktorých viem. Určite je to taký úprimný a prirodzený záujem od tých ľudí. Že keď sa opýtam toho človeka už len ako sa máš, tak to myslím vážne. A ten záujem mi pomáha v tom koučovaní naozaj ísť do hĺbky a pri tých hráčoch vlastne vyplaviť na povrch tie veci, ktoré nielen, že zaujímajú mňa, pýtam sa na to preto, ale majú naozaj potom nejaký dopad na tú hru toho človeka a niekam ho posunú. A tento záujem môj prirodzený mi pomáha v tom dosiahnuť toto. Takže to je také, že mi to uľahčuje taký ten proces, že to ide tak prirodzene zo mňa. Ďalšou silnou stránkou je aktívne naslouchání a ja hovorím, že nepočúvam len ušami, ale aj očami a takisto nejak srdcom. Nechcem vyznieť nejak magicky, ale ide to na takej pocitovej stránke, že keď vám o niečom človek rozpráva, tak sa na ňo napojíte a musíte to nejakým spôsobom cítiť. A možno silná stránka na to nadväzuje nejaká empatia. Takže to určite. A som povedal záujem, empatia a aktívne naslouchanie, to sú asi také tri také najzákladnejšie. A určite ešte by som povedal túžba niečo dosiahnuť. Že chcem od života viac a viem, kam smerujem a chcem to dosiahnuť. Takže taká túžba nejaká voči tomu. Máš nějaký svůj oblíbený citát? Něco, co tě skutečně inspiruje, co tě oslovilo a co vlastně bys chtěl třeba sdílet s našimi diváky? Určite mám. Je ich mnoho, ale v tejto chvíli ma napadajú asi dva. Jeden nepoviem úplne presne, ale vyjadrím tú podstatu. Ten citát hovorí o tom, že keď si myslíte, že niečo dokážete, alebo keď si myslíte, že niečo dokážete, tak v obidvoch prípadoch máte pravdu.
Že odkazuje to na to, že aký máme my postoj k tej veci a ako máme nastavené naše myslenie, tak to sa vlastne prejaví, pretože naše myšlienky tvoria našu realitu potom. A druhým citátom je určite, to byl, myslím, Theodore Roosevelt, ktorý povedal: rob, čo môžeš s tým, čo máš, tam, kde si. A tento citát vo mne znie veľmi silne a v akejkoľvek situácii nech som, tak sa snažím robiť to, čo môžem a nepremýšľam nad tým, čo by nad nejakými nevyhrateľnými scenármi, ale naozaj zameriam sa a žijem v tej prítomnosti, v tej situácii, ktorá naozaj nastane a tu sa snažím nejakým spôsobom prežiť a byť tam v tom okamžiku. A použiť všetko, čo mám k dispozícii, ako keby ani nefantazírovať nad tým, čo by som mohol spraviť. Ale úplne to nejde. Takže fakt rob čo môžeš s tým, čo máš tam, kde si. To je veta, ktorá bude so mnou rezonovať celý život. Super, díky moc. Pojďme se teďka podívat na tvoje ideální hráče. Řekněme, že někdo, kdo náš pořad slyší nebo vidí, tak může být tvým ideálním hráčem. Nicméně tvoji ideální hráči mají nějaké charakteristiky. Když bys zkusil popsat ideálního hráče z pohledu toho, jaký on je, jaký on je a vlastně co ho předurčuje pro to, aby byl tvým skvělým hráčem. Aby vlastně si mohl zasloužit to, že jej budeš koučovat. Tak, ako som vravel, že bavia ma veľkí hráči a tým myslím to, že sú to ľudia, ktorí naozaj majú záujem na to niečo dosiahnuť. Majú záujem sa rozvíjať, niekam ako keby neustále pracovať na sebe a niekam sa dostávať a vedia, že nikdy to nebude ako keby ten stav, ktorý je úplne top. Že to úsilie zostáva v každom momente toho ich života, tej ich hry, ako keby nikdy nekončí ten záujem. Toto ma baví, takíto ľudia. Ďalej sú to ľudia, ktorých to, čo robia, tak má dopad na viac ľudí. Takže je to budovanie tímu, alebo keď majú nejaký vplyv na nejakých ľudí, tak to ma baví. Keď pracujú nejakým spôsobom s ľuďmi, komunikujú s nimi. A ako som vravel, tak baví ma na tom taký ten ľudský prístup, vnášanie toho ľudského prístupu medzi tých ľudí. Takže toto je ono. A určite by som povedal, že sú to ľudia, ktorí chcú niečo zmeniť. Jak u seba, tak v spoločnosti. Spraviť niečo veľké, niečo iné. Čím sú iní. Sú to ľudia, s ktorými keď sa stretnete a potom sa s nimi ako keby rozídete, odídete, skončí vaše stretnutie, tak si na ňo spomeniete aj v situácii, kedy nemáte možno vybudovaný nejaký vzťah, ale viete, že ten človek existuje. Zanechal vo vás niečo. A práve to je ten dojem, ktorý tvorí tých hráčov, ktorých ja chcem koučovať. Když bychom si teďka představili, že vlastně tento hráč nás teďka vidí nebo poslouchá, co bys mu řekl vlastně o tom, proč by vlastně měl, řekněme si, tu zkušenost udělat s koučováním. Třeba spousta lidí tu zkušenost s koučem nemá, jo? Že nikdy kouče neměli, slyší o tom stále více a do budoucna lze očekávat, že to bude velice běžná profese, ale dneska lidé koučování teprve objevují. Proč by si měli vlastně vybrat právě kouče a ne třeba jinou aktivitu a proč třeba právě tebe? Tak prečo by si mali vybrať koučovanie? Tak je to určite preto, lebo ten prístup, ten individuálny prístup, ktorý v tom koučovaní je tak unikátny a dokáže v tom procese vyzdvihnúť ten potenciál toho hráča na ten povrch, fakt to vyplaviť z toho dna až na ten povrch, kde on si to uvedomí. A dôležité je samozrejme si to uvedomiť, ale potom je otázka ďalšia, čo sa s tým dá robiť. A to je to, na čom záleží, čo potom mení tú hru a dostáva toho hráča z toho bodu A do bodu B a podporuje ten progres. Takže keby som mal odpovedať na tú otázku, tak pokiaľ tí ľudia majú pocit, tí, ktorí to teraz sledujú, a máte pocit, že že to, čo robíte, môžete robiť aspoň o trošku lepšie a môže vás to posúvať ešte ďalej a máte záujem v tom sa rozvíjať, tak určite koučovanie vyskúšajte. A prečo so mnou? Možno to je už otázka na nich, prečo so mnou. Ja som človek, ktorý ide veľmi cez pocity, takže asi by som zbytočne hovoril, prečo si vyberete práve mňa, ale keď pozeráte toto video, tak asi máte zo mňa nejaký pocit, takže asi na základe toho by som povedal. Takže myslím si, že určite dokážem tým ľuďom pomôcť a či už si zvolia mňa alebo niekoho iného,
to je jedno, pretože pokiaľ im niekto pomôže, tak na tom záleží, o tom nám ide v celom projekte pomôcť tým ľuďom a čo najväčšiemu počtu ľudí, takže z toho budem mať radosť. Pojďme se ještě, Michale, teda podívat na závěr na tvoji vizi pro budoucnost. Možná máš představu o tom, kam směřuješ, kde chceš být v budoucnu, jak vnímáš sám sebe v té roli kouče nebo ve svém životě, prostě tvoje vize pro budoucnost. Zkus nám říct něco o ní. Tak určite tú víziu mám, pretože to je jedna z vecí v koučovaní, ktorá sa stanovuje, to, kam vlastne budeme smerovať a aký ten náš život má zmysel a čo chceme vlastne dosiahnuť. U mňa je to, čo sa týka toho koučovania, tak určite sa stať úspešným koučom a tým myslím získať tú najvyššiu certifikáciu, ktorá je možná, takže certifikácia MCC, a pomáhať veľkému počtu ľudí, viesť nielen individuálny coaching, ale takisto skupinový, školiť a lektorovať ľudí, lektorovať nových koučov alebo obchodníkov, ľudí, ktorí naozaj majú záujem sa rozvíjať. Takže viesť takéto nejaké semináre možno. A to, čo som hovoril, že by som chcel byť úspešný, tak je to veľmi o takom pocite, že som niečo dokázal. Nemyslím to v zmysle, že keď sa povie coach, tak vám napadne Michal Pažitka, možno to bude ten vedľajší nejaký efekt, nejaký sekundárny produkt, ale ten primárny je vlastne ten úspech pre mňa znamená taký ten pocit spokojnosti. Pocit, že mám dopad na ľudí a tá moja existencia má nejaký zmysel. Veľmi je pre mňa dôležité byť užitočný. V každej spoločnosti, kde som, tak chcem byť nejakým spôsobom užitočný. A toto je pre mňa ten obrovský zmysel, ktorý môj život má a koučovanie ho naplňa. Takže ja som spokojný. Super, Michale, díky moc, že jsi přišel za náma do naší televize Život jako hra a že jsme tě mohli poznat. Díky moc a těším se na všechno, co přijde. Čau, ahoj. Čau.